maskérky naše zlaté. Volá, kedy ešte za starých dobrých čias, keď sme točili tie milióny tých inscenácií, tak mali sme jednu takú maskerečku a trošičku tak si zvykla vypiť. A raz ma líčila a išla mi robiť oči. A tak sa postavila, zobrala ten tieň, zobrala ten štítiť a spravila. A ja hovorím, že Magda, čo robíš? Tak toto lepšie drží. Dobre.